Stredovekému človekovi vyrážalo umenie dých. Obrazy na oltári boli preň písmená a sochy slová, ktoré si sám skladal do vied, aby pochopil príbeh, ktorý má napodobňovať. Otvárajúce sa krídla oltára boli preň ako nebeská brána, za ktorou chcel vidieť viac. A nielen očami. Oltárna skriňa sa ligotala zlatom v trblietavom svetle sviec, ako väzba velikánskej knihy, ktorá ukrýva svoj príbeh a čaká na prečítanie. V strednej Európe pod Karpatami leží mesto Košice. Nepreslávili ho panovníci, aj keď ho navštívili mnohí. Ani vyhraté bitky, hoci sú ich plné dejiny. Ani zlaté poklady, i keď sa tu našli. Košice preslávil kostol. Katedrála zasvetená svätej Alžbete. V strednej Európe boli tejto svetici postavené mnohé chrámy, ale v Košiciach sa svätá Alžbeta stala nielen patrónkou farského kostola, ale aj paňou tohto mesta. Tu prostredníctvom umenia vyrozprávala svoj príbeh tak, ako nikde inde. Totižto v srdci tohto mesta, vo svätyni samotnej katedrály, sa už niekoľko stáročí nachádza krídlový oltár svätej Alžbety, považovaný za jediný svojho druhu v strednej Európe. Má svojich rezbárov i maliarov, ktorí doň vložili omnoho viac, než len svoju zručnosť a majstrovstvo. Ale oltár má aj svoju starú mamu a mamu. A má aj svoju svätú Alžbetu. Ženu, manželku, matku, vdovu a sveticu. Svätá Alžbeta sa narodila v roku 1207. Existujú najmenej dve tradície, ktoré hovoria o mieste jej pôvodu. Tá dominantnejšia hovorí o tom, že to bolo v mestečku Šárošpatak, Blatnom potoku, ktorý dnes leží na území Maďarska. Tam prišla na svet kráľovskému páru. Jednému z najslávnejších a najbohatších horských panovníkov, Ondrejovi II. A jeho manželke Gertrúde, ktorá mala nemecký pôvod. Na tomto hrade, v tomto mestečku robila svoje prvé kroky, tam bola pokrstená. Po niekoľkých mesiacoch života rodičia spolu so svojou dcérou prešli do Bratislavy a vieme, že prvé roky života potom prežila na Bratislavskom hrade. Podľa inej tradície sa mohla narodiť aj tam. Je isté, že keď mala tie 4 roky, konali sa zásnuby. Z tohoto Bratislavského hradu Alžbeta teda odchádza na ďaleký západ. Odchádza do Durínska, žije istý čas v Eisenachu, kde vyrastá, kde je formovaná spolu aj so svojím budúcim manželom a spolu s mnohými ďalšími dvornými dámami. Vyrastá istý čas aj vo Wartburgu. Vo Wartburgu na hrade strávi veľmi pekné roky života. Z manželstva sa im narodili 3 deti. A to syn Herman, dcéra Žofia a po smrti manžela ako pohrobok aj druhá dcéra Gertrúda. Tieto deti robili veľkú radosť svojej matke, ale ako sa priznala neskôr, jediné, čo milovala na tomto svete, bol jej manžel. V čase, keď žila svätá Alžbeta so svojou rodinou na hrade vo Wartburgu pokojným rodinným životom, prišli na toto územie františkáni. Žobraví mnísi sa tu stretli s fyzickou i duchovnou chudobou a biedou, ktorú chceli zmierniť. Určite vtedy ani len netušili, že ženu s modrou krvou svojimi ideálmi nadchnú tak, že sa sama začne venovať chorým a chudobným. Že bude ošetrovať ranených a malomocných, že zlato pre ňu stratí na lesku a použije ho na zakladanie špitálov a pomoci sirotám a mrzákom.
pochádzala z bohatej rodiny, mala aj veľké možnosti, ale vieme, ako to niekedy býva, že tá druhá manželská strana s tým nemusí súhlasiť. Lenže práve na príbehu svätej Alžbety a jej manžela Ľudovíta vidíme, ako sa veľmi milovali. Ľudovít nechal svoju manželku robiť to, čo ona vo svojom svedomí považovala za správne a dobré. Pomáhať tým druhým. Robiť charitu, byť tou stelesnenou dámou Božieho milosrdenstva. Pretože Boh pozná aj toho najposlednejšieho. A to robila práve svätá Alžbeta. Čo od počiatku sveta platí a bude do jeho konca, že nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch. V roku 1227 odchádza manžel svätej Alžbety Ľudovít na krížovú výpravu, no umiera ešte pred nalodením do svätej zeme. Svätá Alžbeta stráca to, čo najviac miluje. S Ľudovítom umiera aj kúsok Alžbety. A prichádza ďalšia strata. Urodzená šľachtičná prichádza o domov. Opúšťa hrad Wartburg, na ktorom žila. My nevieme povedať s istotou, či ju vyhnali, alebo odchádza dobrovoľne. Jedno je isté, že z Wartburgu odchádza preč. Odchádza do Eisenachu a jej život krásne rozpráva o tom, že jednu z prvých nocí po tomto odchode prežila ako Kristus, keď sa narodil. V maštali, medzi dobytkom, medzi zvieratami, vo vyhnanstve. Ona, vysoko postavená žena, je zrazu tou najposlednejšou v krajine. Tak veľmi miluje Krista, že jej to nevadí, že sa z toho teší. A tak sa spája s Kristom. Svätá Alžbeta pochováva svojho manžela a osud jej sype soľ do rán. Rodina jej nebohého manžela ňou opovrhuje a vezme jej deti. Svätá Alžbeta stratila všetko, čo ako žena a matka milovala. A svoje rany sa rozhodla zaceliť tak, že bude liečiť rany iných. Odchádza do Marburgu, kde zakladá ďalší špitál, v ktorom neúnavne ošetruje chorých a biedných. 24-ročná Alžbeta, vyčerpaná chorobou, utrápená bolesťou zo straty, ale šťastná, že jej ruky rozdali všetko, čo mali a pomohli každému, koho sa dotýkali, zomiera, no súčasne sa rodí pre nebo. Ten deň je pamätný. 17. november 1231. Svojimi súčasníkmi bola už za života považovaná za svätú. Po jej smrti sa udejú zázraky, mnohé uzdravenia a obrátenia. A tak ju už v roku 1235 pápež Gregor IX v Perugii vyhlásil za svätú. V tejto chvíli začína svätá Alžbeta svoj druhý život. Košičania si vybrali svätú Alžbetu za svoju patrónku zámerne, a to niekedy po tatárskych pádoch, keď bol uhorským kráľom Belo IV. Ten pozval do krajiny mnohých úsadlíkov z Nemecka, pretože krajina bola zdecimovaná a potrebovala nových obyvateľov. A tak aj do Košic prišlo veľa Nemcov a starý kostol, ktorý stál uprostred tohoto mestečka, nepostačoval. Bol rozšírený a pri tej príležitosti došlo k zmene patrocinia na svätú Alžbetu. Prečo práve svätá Alžbeta? Má to niekoľko príčin. Jedno z nich je to, že kult svätej Alžbety prichádza práve s týmito nemeckými kolonistami. Ďalší dôvod je to, že mesto sa urbanizuje a to bola typicky mestská patrónka. Ale ten možno najzávažnejší dôvod bol ten, že uhorský kráľ Belo IV. Bol bratom svätej Alžbety. A tu Košičania začali svoju politiku, ktorá nemá možno obdobu v celej krajine, že skamarátili sa s kráľovským dvorom. A to vďaka tomu, že všetko postavili na svätej Alžbete. Pre Košice je príznačné od samého začiatku, že boli multikultúrnym aj multietnickým mestom. A od samého začiatku ten farský kostol svätej Alžbety stál medzi tou oblasťou, kde bývali nemeckí kolonisti a oblasťou, kde bývalo pôvodné obyvateľstvo. A vlastne ten kult uhorskej princeznej, ktorá bola durínskou kňažnou, dokázal spojiť tieto rôzne etnické skupiny. Každý v tom mal možnosť vidieť niečo vlastné.
Čiže to, že sa ten kult takto výrazne rozvinul v Košiciach, má svoju logiku, ale zároveň je tam ešte aj niečo pridané, niečo naviac, niečo obdivuhodné, čo možno ani nevieme celkom vysvetliť, ale vieme to obdivovať. Vo starom farskom kostole sa nachádzal oltár, ktorý bol samozrejme zasvetený svätej Alžbete. My nevieme, ako vyzeral, ale máme tu jeden zaujímavý európsky unikát. Máme zachovanú mestskú a farskú pečať, ktorá je vlastne zobrazením pravdepodobne oltára z tohto starého kostola. Je to klasický stredoveký oltár, uprostred ktorého stojí svetica, svätá Alžbeta, ktorú doprevádzajú dvaja anjeli. Pečať takéhoto výzoru mesto používalo až do udelenia heraldickej pečate a farnosť túto pečať, takú istú, len trošku zmenšenú, používala vlastne až do roku 1836. Potom ju nahradila novou pečaťou, ktorá už zobrazovala Alžbetu v novom modernom výzore, nie v tom stredovekom. Tento starý kostol a jeho zobrazenie svätej Alžbety môžeme nazvať takou starou mamou terajšieho oltára, ktorý sa nachádza v Košickom dome. Dnes má tento oltár už len mamu, pretože o starú mamu prišiel. Starý farský kostol vyhorel a zhorel aj oltár svätej Alžbety. Naši predkovia ale mali svätú Alžbetu v takej úcte, že chrám bez jej umeleckej podobizne si len ťažko vedeli predstaviť. Preto ju šikovné ruky stredovekých majstrov zachovali pre ďalšie stáročia na špeciálnom mieste. Keď sa začala výstavba nového kostola, tak na severnej bráne vzniklo niekoľko reliéfov, ktoré zobrazujú život svätej Alžbety. A to je tá spomínaná mama budúceho hlavného oltára. Reliéfne výjavy sú zo začiatku 15. storočia. O viac než polstoročie neskôr vzniká nový oltár svätej Alžbety s 2 pármi pohyblivých krídel. Je jedinečný tým, že má 3 cykly. Prvý je alžbetínsky. Ten je najslávnostnejší a keď navštívime Košickú katedrálu, vidíme ho bežne. Druhý cyklus je typický pre stredoveké tabuľové oltáre. Ten je pašiový. No košický oltár má aj tretí cyklus, čo je široko ďaleko unikát. A ten cyklus je mariánsky alebo adventný. V oltárnej skrini už stáročia tížko stoja 3 veľké postavy dejín. Panna Mária s dieťatkom, Alžbeta Uhorská Durínska a biblická Alžbeta, matka Jána Krstiteľa a príbuzná Panny Márie. A sme opäť pri rodine. Samotný oltár je zo 70. rokov 15. storočia a dokladujú to záznamy o platbách, takzvané účty na veľkú tabuľu. Tak sa kedysi týmto oltárom hovorilo. Práve tieto historické záznamy datujú vznik oltára a prvú zmienku o oltári do rokov 1474 až 1477. Predpokladá sa, že bol urobený na objednávku košického magistrátu. Vznik podobného uměleckého díla ve středověku byla týmová práce, týmová spolupráce. Nejenom, že bylo potřeba spolupráce řezbáře, malíře, truháře, pozlacovače, ale také samozřejmě těch, kteří štafírovali to dílo, to znamená dávali mu polychromii, barevnost. Ale bylo také potřeba donátora, toho, který to zaplatil. A bylo také potřeba inspirovat ikonografický program, aby to dílo odpovídalo církevním představám. To se všechno muselo připravovat delší dobu. To znamená, od toho okamžiku, kdy se městská rada nebo investor, představme si město Košice, sebevědomé město Košice, rozhodne, že má stavebně dokončenou katedrálu a je potřeba ji konečně vyzdobit velkým, novým, moderním hlavním oltářem. A nikdo nechtěl starý, ojetý trabant. Všichni chtěli moderní Porsche, chtěli prostě to nejmodernější. No tak museli někoho vyzvat. Korespondujete, píšete si, objednáváte, zadáte umělecké dílo, shromáždíte peníze, on si musí připravit tu dílnu a předpokládám, že část dílny musí také přesunout do Košic. Jinak by takové dílo nemohlo vzniknout.
Takýto obrovský oltár si vyžadoval obrovské množstvo práce, ktoré by vlastne jednotlivec nikdy nezvládol. A práve preto takéto oltáre vytvárali celé dielne. V rámci tých dielní bolo viacero vedúcich majstrov. Pri tom košickom oltári to teda vyzerá tak, že na jednej strane tam musel byť nejaký vynikajúci rezbár na úrovni najlepších stredoeurópskych rezbárov tej doby, ktorý vytvoril vlastne sochy tých troch žien v skrini oltára. A potom tam bolo viacero maliarov, medzi ktorými bol najlepší, najkvalitnejší z toho nášho moderného pohľadu ten, ktorý vytváral alžbetinský a mariánsky cyklus. Viedeň. Toto mesto sa najčastejšie skloňuje pri autorstve oltára. Vo Viedni v tom čase pôsobili vynikajúci sochári a maliari. Sochár Mikuláš Gerhard z Leidenu z územia Nizozemska je autorom náhrobku Friedricha III. I niekoľkých diel nachádzajúcich sa na Slovensku. No a domnievame sa, že pracoval aj na sochárskej výzdobe košického hlavného oltára svätej Alžbety. A aj maliar tohto krídlového oltára bol pravdepodobne z viedenskej školy, pretože existuje podobnosť jeho štýlu so štýlom autora oltára škótskych mníchov vo viedenskom kostole Schottenkirche. Tie podobnosti nie sú natoľko veľké, aby sme mohli hovoriť o identite toho majstra. Ale v každom prípade reprezentujú jeden aj druhý určitý stupeň príjmania výdobytkov nizozemského maliarstva 15. storočia, ktoré sa vyznačovalo väčším záujmom o optickú realitu, o viditeľný svet. Čiže obidvaja títo majstri približne v tých 70. rokoch 15. storočia v strednej Európe uplatnili niektoré prvky tohto nizozemského štýlu. Nie celkom. Transformované cez Porínie a tak ďalej. Košice se dostaly do prostoru mezi dvorské umění a měšťanskou kulturu a chtěli pořád vynikat, chtěli mít tu nejvyšší úroveň. Jako královské město si mohlo vždycky vybírat stavitele, řezbáře, malíře. Měli prostě na to, zaplatili ho. Tím samozřejmě mohli objednávat velká hodnotná díla, která přežila staletí. Současně zůstali ale záměrně anonymní, skrytí v té objednávce. Proto na oltáři nemáme pyšný, hrdý městský znak. Nejsou tam zobrazení radní zdejšího města, protože věděli, že mají zůstat ve stínu kráľovské koruny. A uhorského kráľa Mateja Korvína zatieniť nikto nechcel. V spojitosti so vznikom hlavného krídlového oltára svätej Alžbety sa práve o ňom uvažuje ako o jednom z významných donátorov tohto výnimočného diela. Veď napokon bol to práve uhorský kráľ Matej Korvín, ktorý venoval nemálo prostriedkov aj na stavbu samotného košického kostola. Tento kráľ miloval umenie a architektúru a jeho podpora bola nesmierne dôležitá aj pri prácach na oltári svätej Alžbety, ktorý je dodnes jedným z najvýznamnejších diel jeho epochy. Na rozdíl od dnešní doby se tehdy pracovalo s pojmem, na který my jsme zapomněli. Pracovalo se s pojmem věčnost. Je to práce pro Pána Boha. Bůh tento oltář vidí jako první. A teprve potom věřící, hrdí a pyšní obyvatelé Košic, kteří se jim chlubí, protože to je jejich oltář v jejich katedrále a ta přece je určitě hezčí než v těch okolních městech. Materialita prezrádza, akú energiu a aké prostriedky boli ľudia schopní investovať do toho, aby si pestovali spomienku, určitú spomienku na svätú Alžbetu a aby vlastne s tou spomienkou spojili aj tú úctu a aby s tou spomienkou aj úctou spojili určité posolstvá, ktoré niečo znamenali v ich živote a ktoré niečo znamenali v živote mesta. Nie je ani tvrdá, ani veľmi mäkká a tak umožňuje hladký a ľahký rez. Lipa. Príbehy stredovekých oltárov v 15. storočí sú aj príbehmi lipového dreva
vďaka ktorému v umení doslova ožili svätí. Aj svätá Alžbeta i časť košického oltára svätej Alžbety je z tohto dreva. V tom čase mnohé oltáre v Nemecku boli z lipy. Boli ale čisté, nepomaľované. Ich majstri chceli takto priznať ich textúru, ich farbu. Obyčajne je lipové drevo biele, žltkasté, no pri kontakte so vzduchom pomerne rýchlo tmavne. Pri košickom oltári sa investovalo nemálo prostriedkov do toho, aby to drevo nebolo ani biele, ani tmavé, ale pokryté zlátením a farbami. Tie farby nenanášali priamo na drevo, ale samozrejme na takú kriedovú vrstvu, ktorá umožnila to, aby tá maľba bola hladká, aby bola homogénna, aby bola svetlejšia. Dokonca tam sa objavovalo ešte aj plátno, krieda a potom tie pigmenty. So zlatom sa spájala mystika svetla, mystika toho odrazeného svetla, čiže vlastne tie tri ženy v skrini oltára stoja na zlatom pozadí, ktoré malo divákovi pripomínať lesk nebeského Jeruzaléma a tým pádom perspektívu spásy. Obľúbeným žánrom stredoveku bola legenda. Životy svätých, ktoré sa v nej opisovali, boli pre veriaceho človeka jeden pozoruhodný príbeh a navyše s duchovným povzbudením. Naša svätá Alžbeta má legendu veľmi dlhú. Zaplnila by mnoho strán. Väčšina chudobných ľudí v stredoveku ale nevedela čítať ani písať. No cirkev objavila geniálny spôsob, ako napísané predstaviť ľuďom, ktorí čítať síce nevedeli, ale rozumeli obrazom. Tak sa zo slova stal obraz. Stala sa z neho nie písaná Biblia, ale obrazová Biblia, určená pre chudobných. A tu používame taký termín Biblia pauperum, Biblia chudobných, Biblia tých, čo nevedia čítať, ale ktorí rozumejú obrazom. A tak, aj keď si stredoveký človek nevedel prečítať príbeh svätej Alžbety, tak ho stále mal pred očami. Stále sa tento príbeh tradoval. Stále mami svojim deťom rozprávali o tom, aká je svätá Alžbeta, čo sa stalo. Stále magistrát, ktorý bol veľmi múdry a vzdelaný, aj keď vždy počul o svätej Alžbete a vedel, že je pod ochranou svätej Alžbety, keď sa pozrel na svoj oltár, tak bol si vedomý toho, že aj toto bohaté, vznešené a slávne mesto má medzi sebou chudobných a nesmie na nich zabúdať. Srdce oltára, ktoré stojí na predele, tvorí archa s 3 ženami pod baldachínmi. Všetky 3 sú matky. Sú ústrednými postavami i nositeľkami myšlienky tohto oltára. Každá si ako žena i ako matka zažila a prežila svoje. Všetky spoločne ale stoja v jednej arche oltára a zároveň sú archou svedectva o múdrosti, rozvahe a vnútornej sile ženy. Středobodem skříně je postava Panny Marie. Je monumentální. Původně jistě nesla na hlavě korunu. Ježíšek drží jablko, které připomíná vládu nad světem, ale také možná připomíná jeho úlohu jako nového Adama. A Panna Marie potom drží žezlo. To žezlo jasně dokládá, že je to královna nebes. Stejně tak pod nohami má srpek, který připomíná její úlohu apokalyptické ženy. Vedlejší postavy, původně pravděpodobně opačně instalované, jsou svatá Alžběta, Alžběta biblická a Alžběta Duriňská, tedy uherská. Zatímco biblická Alžběta, manželka Zachariáše, a maminka Jana Křtitele působí jako stará matrona a je zachumlána do své drapérie, tak Alžběta působí opravdu jako vladařka, jako mladá šlechtična, která má nespochybnitelný atribut. Možná až úsměvně se díváme na tu lžičku, kterou drží v ruce, ale ona je symbolem toho, že se věnovala těm, kteří potřebovali péči, těm nejchudším a že je dokázala opravdu nakrmit.
Na hlavnom oltári popri Panne Márii a dvoch Alžbetách vidíme ešte v reliefe ďalších 10 panien, ktoré sú z podobenstva, ktoré povedal Kristus. 5 z nich je rozumných, to sú tie, ktoré majú olej, ktoré konajú Božie milosrdenstvo, ktoré konajú dobré skutky, ktoré pomáhajú. A na druhej strane je 5 nerozumných alebo pochabých žien, ktoré ako si nevedia domyslieť, nevedia myslieť na budúcnosť, nevedia sa postarať o domácnosť, nevedia pomôcť tým druhým. A tu vidíme vlastne klasický obraz zo života. Vidíme príbeh žien, ktoré sú bežné aj dnes okolo nás. Mnohé z nich sú šikovné, mnohé ešte šikovné nie sú. Ale práve svätá Alžbeta je príkladom toho, že každá žena môže dokázať viac, ako si myslí. Každá sa môže stať svetou. Krídla na anieloch zobrazených v umení ľudí upútajú ako prvé. Gotické oltáre tiež majú svoje krídla a boli pre ľudí častokrát najzaujímavejšie. Košický oltár svätej Alžbety má až 2 páry pohyblivých krídel so 48 tabuľovými maľbami. V minulosti sa počas predveľkonočného pôstu vnútorné krídla zatvárali a predstavili veriacim 24 scén utrpenia Krista. To je Pašiový cyklus. Mariánsky alebo Vianočný cyklus stvárňoval na 12 maľbách počas adventu život Panny Márie. No a 2 krídla predstavovali a predstavujú dodnes 12 výjavov zo života svätej Alžbety. To je tzv. Alžbetínsky cyklus. Všetkých 12 malieb alžbetínskeho cyklu, každá jedna z tých 12 malieb je unikátna a každá obsahuje unikátne ikonografické detaily, ktoré sa na iných miestach v tej podobe presne nevyskytujú. Obrazy, ktoré sa nachádzajú v Alžbetinovom cykle, sú urobené na objednávku Košičanov. Zapadajú do košického príbehu. Pre Košičanov boli veľmi dôležité. Hlavný oltár svätej Alžbety v Košickom dome môžeme čítať ako knihu. Knihu, ktorá opisuje život tejto svetice. Tabuľové obrazy na ľavom krídle alžbetínskeho cyklu hovoria o narodení svätej Alžbety. Zobrazujú ju ako 4-ročné dievčatko so životom jasne predurčeným. Čakajú ju zásnuby s Ľudovítom. Ďalšie scény poukazujú na to, že Boh mal so životom tejto urodzenej ženy svoj plán. Je tam výjav hostiny. Svätá Alžbeta tam nesedí hrdo ako kňažná za stolom, ale zbiera z neho odrobinky pre chudobných. Svoje miesto má na tomto krídle aj výjav s názvom Zázrak kríža a ruží. Svätá Alžbeta uložila do svojej postele chorého žobráka. Prichádza jej manžel Ľudovít, ktorý sa nad jej skutkom nepobúril. Naopak, vníma silný duchovný význam tohto praktického prejavu milosrdenstva. Sťahuje plachtu z tohto chudáka a vidí ukrižovaného Krista a okolo neho rozsypané ruže, červené a biele. Tu sa spájajú v jednu 2 tradície. Úcta k svätej Alžbete a úcta k eucharistickej relikvii, ktorá kedysi v Košiciach vznikla pri eucharistickom zázraku. Legenda hovorí o tom, že azda práve Alžbeta aj týmto konaním bola tou, ktorá prvá akoby kontemplovala ten eucharistický zázrak, akoby prvá kontemplovala to Kristovo utrpenie, umúčenie, Kristovu krv, ten eucharistický zázrak, ktorý sa práve tu vo farskom kostole svätej Alžbety odohral v polovici 14. storočia. Je to scéna, o ktorej legenda hovorí, že Ľudovít niečo uvidel svojimi duchovnými očami. A teraz to môže vidieť vlastne každý, kto pred tým oltárom stojí. Čiže vlastne každý dostáva nejaký duchovný impuls a je potom na každom tom divákovi, ako ho spracuje. Ve scéně, ve které se loučí Alžběta se svým manželem vévodou Ludvíkem, který jede do bitvy, do války, ze které se už nevrátí, je celá řada vojáků. Vojáci mají zbraně, mají helmy, mají kopí, ale také jsou tam vzadu 2 muži, kteří jsou jakoby nezúčastnění. A jeden z nich přímo na nás hledí, upřeně se na nás dívá. Co když je to zobrazení malíře, autora tohoto cyklu,
který současně vzdává hold řezbáři, tomu tvůrci těch monumentálních soch uprostřed oltáře. Tuto odvážnou myšlenku můžeme doložit zobrazením stavitele Benedikta Rejta, tvůrce Vladislavského sálu na Pražském hradě, mistrem litoměřického oltáře přímo v kapli svatého Václava. Pokračujeme v čítaní knihy, ktorú nám ponúka Košický dóm. Na pravom krídle hlavného oltára svätej Alžbety sú 4 scény typické pre stredoveké mesto. Alžbeta, zasiahnutá smrťou svojho muža, odvrhnutá jeho rodinou, je vyhnaná z hradu a odchádza do podhradia. Tu zakúša to, čo Kristus na svojej krížovej ceste. Na hlave už nemá korunu so vzácnymi kameňmi, ale strelňmi, aj keď ju nevidno. Pripodobňuje sa Kristovi. Chce nasledovať ideál jeho života podľa Evanjelia. Dobrovoľne si volí chudobu ako privilégium, čím ako kňažná kráľovského pôvodu vytvára nový model ženskej duchovnosti, ktorý bude inšpirovať mnohé generácie žien po nej. Doma je medzi žobrákmi a chorými, nie na hrade. Žije medzi obyčajnými poddanými, pomáha im, ošetruje ich, obriaďuje, stará sa o nich. Zaujímavá je tu aj scéna stretnutia svätej Alžbety s nevďačnou žobráčkou. Ja si osobne myslím, že to je vlastne aj svedectvo o tom, že objednávateľia tohto cyklu si boli vedomí aj tých možných sociálnych funkcií toho obrazového cyklu. To znamená, že keby ten obrazový cyklus chcel presviečať mešťanov, že každý chudobný, každý žobrák je iba obrazom Krista a musíte mu odovzdať všetko, čo máte, musíte sa s ním podeliť o všetko, čo máte, tak by sa mohlo stať, že by to aj nefungovalo. Čiže vlastne do tohto oltára sa dostal ten motív, že to, že niekto je chudobný, neznamená automaticky, že je ušľachtilý a neznamená automaticky, že je tou najlepšou podobou Krista. Posledné 2 scény na pravom krídle alžbetínskeho cyklu sú venované smrti svätej Alžbety. Predstavte si 24-ročnú mladú ženu, ktorá prišla o manžela, rodinu, deti, domov, majetok. O všetko, po čom človek v živote zvykne túžiť. Napriek tejto strate sa dokázala skloniť ešte nižšie. K žobrákom, chorým, chudobným. Šľachtičná s modrou krvou a srdcom zo zlata zomiera 17. novembra 1231. Na výjave jej skonu sú zobrazené dvorné dámy, ktoré sú smutné a plačú. A práve oni neskôr vydajú to najkrajšie svedectvo o hrdinských skutkoch svätej Alžbety, keď sa začne proces jej kanonizácie. Posledná tabuľová maľba sprítomňuje dátum, ktorý je pre Košice veľmi dôležitý. Je to 1. máj. To, čo sa zobrazuje na tabuľovej maľbe, sa udialo v roku 1236. Vtedy boli ostatky svätej Alžbety, čiže jej relikvie, vybraté z hrobu a uložené do relikviára. To vidíme na tejto scéne. K 1. máju Košičania dostali mimoriadne privilegia a práva, a to vystavovať relikviu svätej krvi. Od večera pred 1. májom a 3 dní potom. Vlastne toto boli najslávnejšie košické dni. To bol čas milosti pre celé mesto. To bol čas, keď do mesta primárne prichádzali pútnici. Keď sa tu mohli vyspovedať a získať také neslýchané odpustky, aké bolo možno získať len v Ríme, alebo v Porciunkole v Asízi, alebo v Benátkach u svätého Marka. A to práve vďaka svätej Alžbete. Tu sa ukazuje, že tento dátum si zrejme Košičania zvolili zámerne a o tomto dátume svedčí práve tá tabuľová maľba, ktorá je asi jednou z tých najkrajších, akú máme. Radenie tabul v jednotlivých cykloch má svoju logiku. Tá logika vychádza z toho, čo sa veľmi často uplatňovalo v stredoveku, to je tzv. Mos anagogicus, nahor smerujúci spôsob. To znamená, že začínalo sa dole a išlo sa hore. Táto logika radenia je taká, že v rámci alžbetinského cyklu na ľavej strane vidíme scény, ktoré zažívala Alžbeta ešte počas života na Durínskom dvore, vtedy, keď žil jej manžel. Na pravej strane sa to začína vyhnaním z tohto dvora a všetko sú už scény, ktoré prežívala ako vdova. To znamená, že
V súčasnosti je tam určitá nelogickosť. Pri jednom z reštaurovaní v minulosti vymenili 2 tabule, tú víziu svätej Alžbety a to, ako striha žobrakovi vlasy v záhrade, ale tieto tabule treba proste dať naspäť tam, kde pôvodne boli, pretože momentálne je to nesprávne. Svätá Alžbeta žila v dobe, do ktorej bolo jednoduchšie narodiť sa bohatým. Ona mala kráľovský pôvod a bola predurčená na život v pohodlí, nie chudobe. Na život v hojnosti a potešení, nie v núdzi a utrpení. Alžbeta ale bola iná ako väčšina vtedajších zámožných žien. Obdobie stredovekej duchovnosti, v ktorej táto svetica žila, objavovalo nové vzory svätého života. Nazývalo chudobu paňou a smrť sestrou podľa duchovnosti obľúbeného svätého Františka z Asisi. Je to doba, ktorá vysvetľuje, že keď trpíme, tak vo svojej bolesti a utrpení sa môžeme spojiť s Kristom. A to vidíme aj na Alžbetinom príbehu. Je vyhnaná z mesta Wartburg, tak ako bol Kristus vyhnaný z Jeruzalema a bol hnaný na ukrižovanie. Tak ako Alžbeta spadla do blata, pretože ju sotila jedna nevďačná žena, takisto aj Kristus spadol pod ťarchou kríža na krížovej ceste. Tak ako Kristus napokon zomrel na kríži a bol pochovaný, aj Alžbeta je potom uložená do hrobu. Ale tak ako Kristus stal z mŕtvych, aj Alžbeta po svetorečení je vyzvihnutá z hrobu do tej nebeskej slávy ako patronka. Tak ako pri svätej omši Alžbeta vidí otvorené nebo, tak vidíme aj v živote Panny Márie, ktorá je vovádzaná do chrámu, práve podobný obraz. Vidíme vovedenie do tých nebeských tajomstiev, do tajomstiev dobrého života, dobrej charity, milosrdenstva, ktoré nie je takde zalesené na nebi, ale ktoré konáme my vlastnými rukami. A o tom, ako o jednom svedčia všetky 3 cykly. Alžbetinský, Pašiový, aj ten vianočný. Nielen zobrazené príbehy na oltári svätej Alžbety sú pohnuté, ale aj príbeh samotného oltára taký je. To, že sa po stáročia zachoval ako celok a nestratil svoju významnú pamiatkovú hodnotu, nie je samozrejmé. Pri veľkom požiari domu v roku 1556, keď oheň zničil takmer všetky bočné gotické oltáre, hlavný oltár prežil. Ranný novovek na ňom zanechal niekoľko úprav. V druhej polovici 18. storočia, keď sa v dóme začala uplatňovať rozsiahla barokizácia interiéru, neobyšla ani hlavný oltár. Madone s Ježiškom tak pribudli barokové korunky, ako bolo zvykom na znak mariánskej úcty. Na hlavách sôch boli až do konca 20. storočia. Dnes sú tieto korunky v chrámovom klenódiu. 19. storočie, čo sa týka reštaurovania hlavného oltára, tak prinieslo také najvýznamnejšie zmeny a máme tu prvé aj dokumentované reštaurovanie a niesli teda znaky odborného ošetrenia. Za prvé reštaurovanie sa považuje zásah budapešťanského maliara Ernő Sajca z roku 1846, respektíve uvádza sa v niektorých prameňoch aj rok 1847. On ošetril teda tabuľové maľby, ošetril plastiky. Tu možno uvažovať a klásť takú hypotetickú otázku, že možno už v tomto období pri jeho zásahu mohlo byť narušené poradie tabuľových malieb, ktoré sa stalo takou zaujímavou badateľskou otázkou a na teraz ani celkom teda úplne nie je vyriešenou. Krídlový oltár svätej Alžbety stojí vo svätyni Košickej katedrály už stáročia. Tisne sa na jazyk slovo, že nepohnutie, ale nebola by to pravda. Koncom 19. storočia, v časoch veľkej obnovy chrámu, bol oltár demontovaný a tabuľové maľby sa ocitli mimo múrov katedrály. Vyviezli ich a prezentovali v krajinskej obrazárni v Budapešti. Toto obdobie prinieslo oltáru aj rozsiahlu neogotickú povrchovú úpravu. Prišiel rok 1927 a tabuľové maľby v rámoch i oltárne sochy reštaurátorsky ošetril František Ženíšek. Nikto vtedy ani len netušil, že o 16 rokov neskôr sa bude celý hlavný oltár znova rozoberať.
Ale nie preto, aby ho niekto obdivoval, ale preto, aby ho niekto nezničil. Pred vojnou sa skrývali nielen ľudia, ale aj pamiatky. Košiciam vtedy hrozilo letecké bombardovanie. A tak musel byť hlavný oltár aj s ďalšími významnými pamätihodnosťami domu uložený do debien a evakuovaný mimo mesta Košice. Miesto, kam tieto pamiatky uložiť, sa nehľadalo ľahko, pretože malo ísť o miesto bezpečné pred delostrelickými útokmi, ale zároveň miesto, ktoré by neublížilo svojou klímou, svojím interiérom takýmto delikátnym pamiatkám, ako sú práve pamiatky z obdobia gotiky. Napokon v utajení bolo vytipované miesto biskupského sídla v obci Hejce, nedaleko dnešnej slovensko-maďarskej hranice. A teda so súhlasom biskupstva boli tieto umelecké pamiatky umiestnené v pivniciach biskupského sídla v obci Hejce. Boli tam zamurované. Keď skončila vojna a pominulo sa bezprostredné nebezpečenstvo, obrazy boli vezené naspäť do Košíc. Ale medzi tým sa stala iná vec, a to politická. Boli obnovené predvojnové hranice. Počas vojny sa Košice nachádzali v Maďarsku. Ale krátko po skončení vojny sa vlastne ocitli v obnovovanom Československu. A tu nastal len ten problém prejsť nové štátne hranice. Došlo k administratívnym zmätkom, medzi tým zapršalo a tento vzácny oltár zmokol. Musel sa vrátiť do Hejcov, kde to čakanie na návrat mu neprospelo. Vlhkosť, ktorá sa dostala do tabuľových malieb, začala ten oltár veľmi rýchlo nahlodávať a ničiť. Musel to byť žalostný pohľad. Stredoveký oltár zdobený zlatom a farbami v tmavom pivničnom úkryte. Pri prechode frontu rumunskí a sovietskí vojaci drevené debny, ktoré mu poskytovali aspoň akú takú ochranu, násilne pootvárali a oltáru tak podpísali ortiel. Podzemná klíma pivničného úkrytu oltár ničila. Neskorší pokus o jeho prevoz a návrat do Košíc sa nepodaril a dažďom navlhnuté debny s oltárom vo vnútri umiestnili na chodby biskupského kaštieľa. Tu, nepohnutie vystavený deštruktívnemu pôsobeniu vlhkosti, čakal viac ako rok. Pričom každý jeden deň ho ničil viac a viac. Po tých administratívnych prieťahoch sa napokon podarilo 3. októbra v roku 1946 dopraviť do Košíc aj posledné evakuované pamiatky a tým bola reevakuácia završená. Debny, v ktorých bol uložený hlavný oltár, boli uložené v severnej lodi domu svätej Alžbety a tam čakali na svoje reštaurovanie. Vo vojne je najdôležitejšie prežiť, zachrániť si život, aj keď s následkami. Aj oltár svätej Alžbety vojnu prežil. Podarilo sa ho ukryť, ale vypýtalo si to svoju daň. Stav, v akom sa oltár z maďarských Hejce vrátil späť do Košíc, bol veľmi zlý, žalostný. Najviac bolo zničené zhlátenie a malierská časť oltára. Pomoc našťastie prišla, aj keď nechýbalo veľa a mohlo byť neskoro. Záchrana oltára pre budúce generácie a jeho reštaurovanie bolo najprv zverené maliarovi Petrovi Juliusovi Kernovi. Ten začal na oltári pracovať v novembri roku 1947. Kern sa snažil tieto poškodenia ošetrovať ochrannými prelepmi, papierovými pásikmi. Tieto postupy však neboli účinné a nezabraňovali ďalšej degradácii a ďalšiemu vlastne poškodzovaniu týchto pamiatok v priebehu nasledujúcich rokov. Až v roku 1950 začína dómskemu oltáru svätej Alžbety svitať na lepšie časy. Do Košíc prichádza uznávaný reštaurátor Karel Veselý aj so svojimi žiakmi. Treba povedať, že sa zaslúžil o formovanie prvej slovenskej reštaurátorskej generácie. Od vtedajšieho pamiatkového ústavu dostáva úlohu prebrať reštaurovanie po Petrovi Kernovi, ktorého práca bola vyhodnotená ako nedostatočná. Karel Veselý sa ujme záchrany oltára v hodine 12. s tým, že konštatuje, že jeho stav je havarijný. Tým jeho spolupracovníkov fixuje maľby, aby ich mohol preniesť do bratislavského ateliéru, kde ich s majstrovskou precíznosťou zreštauruje a prevezie späť do Košíc.
Toto mimoriadne náročné reštaurovanie trvalo viac než 10 rokov. Reštaurovanie tabuľových malieb Veselým prebiehalo do roku 1964. V roku 1964 boli kolaudované posledné tabuľové maľby. Karel Veselý nalisoval maľby na nové plátno a tak ich následne vlastne aplikoval na drevenú podložku. Takýmto spôsobom tieto tabuľové maľby zachránil. Na záchranu oltára svätej Alžbety nebol profesor Karel Veselý sám. On zachraňoval tabuľové maľby a bratia Kotrbovci, českí reštaurátori, pracovali na oltárnych sochách a architektonickej časti poškodeného košického hlavného oltára. 3 ústredné sochy svätých žien z oltárnej skrine mali svoje prechodné miesto v reštaurátorských dielňach bratov Kotrbovcov v Levoči. Ich miesto na oltári dočasne nahradila veľkorozmerná maľba s motívom ukrižovaného Krista zo 17. storočia, ktorá je dodnes súčasťou interiéru. V roku 1964 sa reštaurátorské práce napokon skončili. Hlavný oltár bol dokončený a inštalovaný vo svätyni. Opäť tam po rokoch stál v plnej kráse. Posledné komplexné reštaurovanie oltára svätej Alžbety bolo ku koncu 20. storočia, keď sa celá Košická katedrála dostala do rúk reštaurátorov. Vedenie reštaurovania hlavného oltára prevzal Ľubomír Škvaril a po ňom reštaurátor Juraj Maták, ktorý zároveň pracoval aj na jeho predele. Reliefy múdrych a pochabých žien zreštaurovala Andrea Lipkovičová a svätú Alžbetu biblickú Mária Horňáková. Oltárne sochy Madony a patrónky svätej Alžbety i tabuľové maľby boli zverené do rúk žiačke Karla Veselého, rodáčke z Košíc, reštaurátorke Márii Spoločníkovej, ktorá sa už ako študentka v 50. rokoch s bázňou oltára dotýkala. Práca reštaurátora býva neraz prirovnávaná k práci lekára. Pokiaľ ide o zodpovednosť, je to výstižné porovnanie. Reštaurátor musí takisto stanoviť diagnózu, musí poznať príčiny poškodenia, musí na základe ich rozhodovať o ďalšom osude. Nestačí však, aby reštaurátor pristupoval vo svojej práci len ako dobre pripravený remeselník, ktorý pozná všetky tajomstvá svojho remesla. Musí byť aj citlivým výtvarníkom, ktorý chápe autentičnosť diela, dokáže vnímať jeho duchovnú a zmyslovú krásu a pravdivosť diela. Pri niektorých postupoch doslova ani nedýchala. A bolo to vtedy, keď, ako spomínala, miestnosť bola uzamknutá, ani Vánok sa nesmel pohnúť v miestnosti a medzi dvoma dychmi zlatila a nanášala metalické kúsky na patričné miesta tak, aby sa ani mikromilimetrom nepohli z určeného miesta. Pri intimnej blízkosti, keď dôverne v ateliéri nazývala poškodené artefakty svojimi úbohými panenkami, tak ctila v nich aj určitú svetosť. Bola si vedomá toho, že svedectvo o diele Pána Ježiša Krista nekončí popisom skutkov apoštolov v evanjeliách, ale že aj svedci svojimi skutkami a životmi dokladali vieru v spasiteľské dielo, ktoré Pán Boh človekom má. Treba povedať, že táto trpezlivá práca, ktorú mala pani Mária Spoločníková a mnohé tie generácie reštaurátorov pred ňou, práve im vďačíme za to, že sa na tú krásnu Bibliu svätej Alžbety môžeme dívať dodnes a že sa na ňu budú môcť dívať aj ďalšie generácie. Košický oltář je nepochybně příkladným způsobem restaurovaný. Dokládá vysokou úroveň státní památkové péče a zájmu vlastníka zdejšího biskupství. Restaurování není vůbec lehká věc, restaurování je dlouhodobý proces. My samozřejmě dneska žijeme v přetechnizovaném světě. Rozplýváme se nad každým detailem, ale restaurátor
který je také konzervátor, musí vědět, co chce vytvořit pro budoucnost. On se stává naším dnešním umělcem. Za všetkým treba vidieť jednak prácu toho autora, ktorý danú umeleckú historickú pamiatku vytvoril, ale takisto generácie ľudí, ktorí ju ochraňovali, ktorí ju využívali tak, že ju môžeme obdivovať až dodnes. To sa týka naozaj celej plejády zbierkových a fondových inštitúcií, pamäťových inštitúcií, ktorí ochraňujú naše kultúrne dedičstvo. Reštaurátori sa o neho starajú, o jeho fyzickú kondíciu a spolu vlastne v takej harmónii by sme mali pokračovať ďalej. Oltár svätej Alžbety si pamätá mnohé. Veriacemu a pozornému návštevníkovi Košickej katedrály dokáže verne vyrozprávať príbehy o svätých, ktorých podobizne či už v dreve alebo na dreve odhaľuje. Ale tento oltár má aj svoj vlastný príbeh. Nechýbalo veľa a nemusel by existovať. Zažil podobne ako jeho pani, aké je to byť zdobený zlatom, ale aj špinou a prachom. Aké je to byť ľuďmi obdivovaný i zabudnutý. Aké je to byť vytrhnutý z miesta, kde roky pevne stojíš a poslaný do neznáma. Dnes sa môžeme už len zamýšľať nad tým, prečo bol oltár zachránený. Že by tak ako svätá Alžbeta vo svojom živote pomohla mnohým, pomohla zachrániť aj obrazovú knihu svojho života. Košický oltár je mimoriadne komplexným dielom, ktoré je možné čítať na viacerých rovinách a vyrovnávať sa s ním z viacerých aspektov a z tohto pohľadu si vyžaduje čas a energiu, ale skvelé na ňom je, že ten čas a energiu vlastne človeku aj vráti v tom, že na každej z týchto rovín dokáže ďalej a ďalej prekvapovať. Sprevádzam turistov v dome svätej Alžbety. Zvlášť si všímam to, ako ešte bez toho, aby som vôbec začal rozprávať o histórii tohto oltára, turisti si ho všimnú a možno ako stredoveký človek pred ním ostanú v nemom úžase. Pozerajú sa na ňo, možno niekto sa pri ňom modlí, kontempluje, niekto sa pýta, ako je možné, že takéto skvosty vedel vytvoriť človek v stredoveku. Nestretol som sa s návštevníkom, ktorý by okolo tohto oltára, hlavného oltára prešiel mávnutím ruky. Súčasný návštevník v dome svätej Alžbety dnes už nevidí tak časté otváranie a zatváranie krídlových oltárov. Vychádza to jednak z jeho technického stavu. Na druhej strane my veríme, že postupom času budeme môcť opätovne v rámci liturgického roka a jeho noriem tento krídlový oltár otvárať a zatvárať. Nie iba z toho kultúrneho, turistického zážitku, ale opätovne z toho, aby bola takto vyjadrená aj liturgická hodnota tohto oltára. Veľmi si želám, aby podľa vzoru našej patronky svätej Alžbety Uhorskej všetci tí, ktorí tu prichádzajú, aby cítili tú našu duchovnú blízkosť a taktiež aj tú ľudskú, to prijatie. A zároveň samozrejme aj my ako farnosť sa snažíme zapájať a konať rôzne charitatívne projekty podľa vzoru našej patronky svätej Alžbety, tak ako nás k tomu povzbudzuje aj súčasný svätý otec pápež František. Tu pred tvárou Boha a tvárou práve Alžbety, pred týmto oltárom sa udialo veľa vecí. Koľko svätých omší, koľko slávností, modlitieb, vysviacok, kňazov, biskupov, zasvetení, ktorí skladali svoje sľuby. Toto miesto je sväté a preto by bolo treba niekedy, keď prichádzame do chrámu, to mojžišovské nejak tak na seba aplikovať. Vyzoj si obuv, sandále, lebo zem, na ktorej stojíš, je svätá zem. Takže to je posvätné miesto naozaj pre tú nielen historicitu, pre tú svätosť svätej Alžbety, pre tie sväté tajomstvá, ktoré žila Alžbeta. Transformovala do seba, prenikalo ju tu, posvedcovala ju to a ona z tej Biblie zobrala pre seba toto, čo ju urobilo veľkou svetou v očiach Božích a teraz už aj nás. Takže z toho oltára môžeme povedať, že naozaj je to biblická, aj keď nebola biblická postava, ale je to biblická žena v tom zmysle, že tú Bibliu dobre ovládala a žila.
Tak ako sa Alžbeta stala domácou paňou v Košiciach, tak sa má stať aj Pán Boh tým domácim v našej duši. Tým, ktorý potom zmení náš život. To je odkaz svätej Alžbety. Spojiť svoj príbeh s Kristovým príbehom. Spojiť svoj život s Kristovým životom. Dať svoje ruky do Kristových rúk. Aj odkaz samotného oltára svätej Alžbety je v ľudských rukách. Dokážu držať misku s lyžicou a krmiť chudobných, ošetrovať rany chorých, ale aj maľovať so štecom. Prstami jednej ruky zvierať rezbárske dláto a reštaurátorskou špachtľou vrátiť čas. Krídlový gotický oltár svätej Alžbety nám ukazuje, čo dokážu ruky umelcov. A príbehy na ňom, v neposlednom rade aj to, čo dokázali ruky jednej zbožnej urodzenej ženy, ktorú dejiny poznajú ako svätú Alžbetu. Košičania sú poctení, že majú jej príbeh v oltárnych obrazoch. Majú Bibliu svätej Alžbety. A ak sa ktokoľvek z návštevníkov a pútnikov pred ňu postaví, môže sa sám do jej príbehu začítať.